veselé, šťastné a veselé, tie sviatky milé, nech sused neruší pokojné chvíle. Šťastné a veselé, o mamno vôňa, nech ticho do noci cencúle zvonia. Vianoce hrejú na duši, na tele, keď všetci prajú si šťastné a veselé. Vianoce hrejú na duši, na tele, keď všetci prajú si šťastné a veselé. Šťastné a veselé a nikdy inak, nech sa svet raduje z Božieho Syna. Šťastné a veselé, čo viac si želať, vyhriate postele a lásky veľa. Vianoce hrejú na duši, na tele, keď všetci prajú si šťastné a veselé. Stromčeky žiaria, aj živé, aj umré, keď všetci prajú si šťastné a veselé. Príjemné nedeľné popoludnie na 4. adventnú nedeľu vám všetkým želám. Dovolte mi, aby som vás privítal na zapálení 4. adventnej sviece. Dovolte, aby som privítal pána primátora, pána viceprimátora, zástupcu Evanjelickej cirkvi pána Dolinského a skautov, ktorí priniesli betlehemské svetlo a zapália ním 4. adventnú sviecu. Teraz dovolte o krátky príhovor. Poprosím pána primátora mesta, pána Petra Jančoviča. Bol s nami pán farár, milé skautky, milí skauti, milí piešťanci, piešťanky. Prežívali sme tu spolu advent, každú adventnú nedeľu a tento rok tá posledná adventná nedeľa vychádza na štedrý deň, tak výnimočne. My sme tak uvažovali, že či budeme zapáľovať tú adventnú sviecu, sme očakávali, že sem už veľa ľudí nepríde. Pravdu povedať, očakávali sme, že nikto nepríde, že toto bude iba online prenos naživo a že to ľudia budú môcť pozrieť možno niekde na Facebooku, na sociálnych sieťach. A som prekvapený, pretože zopár sa nás tu zišlo a ideme spolu prežívať krásu 4. adventnej nedele a štedrého dňa. Keď som tak rozmýšľal nad tým, že čo počas tejto 4. zlatej adventnej nedele povedať, tak ak sa človek pozrie na cesty a včerajší deň, tak mi tak napadlo, že už aj to počasie nám naznačovalo, možno, že už sa skľudnime, nechoďme nikam, buďme doma, venujme sa svojim rodinám a buďme v pohode. A včera som tak na chvíľku som mal možnosť si pozrieť jeden športový prenos, alebo respektíve taký dokument a rozprával tam jeden český cyklista, ktorý bol majster sveta v minulosti v cyklokrose. Volá sa, že Štýbar, to je také známe meno. A on rozprával o tom, že keď bol teda majstrom sveta, keď sa stal, tak bol to nádherný pocit, krásny pocit, nádherné vystúpať na stupeň víťazov, ale hovoril ako profesionálny športovec, že niekedy, že pre tých športovcov je tá cesta výnimočná, krásna, že si pamätajú tú cestu k tomu víťazstvu. Čo už len tú prípravu, alebo ten samotný pretek a že potom ten stupeň víťazov, to už je tá čerešnička na torte. No a tak môžeme vnímať advent. Že advent je tá krásna príprava na to, čo príde, aj tá 4. adventná nedeľa, aj keď je spojená dneska so štedrým dňom. A práve nás čakajú tie najbližšie hodiny, ktoré budú krásne, ktoré budú o príprave. Teraz všetci pôjdeme domov, budeme pripravovať večeru štedrú, budeme pripravať štedrovečerný stôl, budeme sa všetci tešiť, budú rozvržené vianočné stromčeky, prípravy budú vrcholiť, budú rozvoňovať koláče a večere a to je ten čas prípravy. Ja vám prajem, aby ten čas prípravy bol takisto krásny, ako ten magický okamih, keď už potom zasadneme k štedrej večeri a potom, keď už sa rozsvietí stromček a už deti sa budú, tie, ktoré poslúchali, teda všetky, sa budú radovať z darčekov. A dovolte, aby som poďakoval v prvom rade aj pánovi farárovi, pretože to je dobrým zvykom, že vždy spolu zažíname 4. adventnú sviecu s skautom, pretože dnes budeme zažínať 4. adventnú sviecu, ktorá predstavuje lásku.
aby sme ju zapálili s betlehemským svetlom. Oni sú tí nositelia, ktorí prišli s betlehemským svetlom a dnes od rána, a vlastne nie len dnes od rána, ale už veľmi dlhú dobu roznášajú po Piešťanoch betlehemské svetlo, za čo im veľmi pekne ďakujem. Máme tu skvelý skautský zbor, Ginko, ktorý je najväčší na Slovensku. A možno na záver dovolte, aby som vám všetkým poprial nielen krásnu 4. adventnú nedeľu plnú lásky, keďže tá sviečka dnešná zobrazuje lásku, plnú lásky v rodinách a v ľudských dobrých vzťahoch. Ale predovšetkým dovolte, aby som vám všetkým, milé Piešťanky a Piešťanci, zažal milosti plné Vianočné sviatky, plné rodinnej pohody, požehnané Vianočné sviatky vám a vašim rodinám, plné pokoja, radosti a šťastia. Všetko dobré prajem, krásne Vianoce. Teraz poprosím pána Dolinského z Evangelickej cirkvi o krátky príhovor. Vážení prítomní, aj tí, čo nás počúvate, sledujete sprostredkovanie, bratia a sestry. Áno, dnes máme 4. adventnú nedeľu, ako bolo povedané, zároveň aj štedrý deň. Takže to znamená, tohtoročný advent bol taký veľmi krátky a rýchly, je ohraničený presne vlastne týmito 4 adventnými nedelami a už čoskoro začneme svetiť ten príchod Pána Spasiteľa Ježiša Krista. A keďže je tomu tak, keďže aj tento advent podľa cirkevného kalendára bol krátky, tak nech to znamená pre nás, aby sme boli pripravení, aby sme čakali aj na ten druhý príchod Spasiteľa, ktorý môže prísť kedykoľvek aj pre nás, ale aj na ten prvý, ktorý si pripomíname v tom betlehemskom dieťati. A čas je príhodný, ako čítame v písme svetom, aj vzhľadom k tomu, že možno viac ako kedykoľvek predtým potrebujeme príchod toho Spasiteľa, kniežaťa pokoja, ktorý prináša naozaj svetlo do tohto nášho sveta, chce ho priniesť v jeho slove, v jeho postoji, v jeho ceste spásy, ktorú nám všetkým ponúka a naozaj chce, aby zavládol pokoj v našich srdciach a potom aj v tomto svete o to sa potrebujeme usilovať, snažiť a práve to knieža pokoja o to prosiť. Nech on naplní pokojom aj srdcia všetkých vás a nech, tak ako spievali anjeli, sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. To vám aj z celého srdca prajem, požehnané prežitie vianočných sviatkov a nech vás Božia milosť a pomoc prevádza aj potom v tom ďalšom roku. Pozdravujem aj od dôstojného pána farára Popelku, ktorý má veľa povinností, ale aj od neho nesiem pozdrav. Bol aj u nás na jednom koncerte benefičnom. Tak spolupracujeme ekumenicky a takto má byť aj medzi nami, aby sme vychádzali dobre, aby sme šírili ten pokoj. Ešte raz požehnané sviatky všetkým. Niekoľko slov o tradícii betlehemského svetla vám teraz pripravili naši skauti. Táto tradícia vznikla z legendy, kedy jeden križiacky vojak priniesol svetlo až do Florencie a 800 rokov neskôr sa rakúski skauti z malého rakúskeho mestečka Linz pokúšali túto tradíciu obnoviť a tak ho začali roznášať do okolitých krajín a medzi nimi teda aj Slovenska. Každý rok sa vyberá dieťa svetla, dieťa betlehemského svetla, ktoré sa hľadá po celom hotnom Rakúsku a je to pre neho takou odmenou za celoročnú činnosť. A tohtoročným dieťaťom je Michael Puc, ktoré pochádza z mesta Steyr a tento 10-ročný chlapec sa aktívne zapája u miestnych skautov, hasičskom zbore a tiež je aj ministrantom.
úlohou nás všetkých, aby sme na ňom deň čo deň pracovali a pozostávali sa zaň. Týmto plamienkom dávam do prednosti súdržnosť, solidaritu a nádej. V Rakúsku si svetlo odpalia slovenskí skauti vo Viedni a putujú do rúk prezidentky Slovenskej republiky a neskôr je distribuované skautskými posadkami vlakmi po Slovensku. Ďakujem za príhovory aj za históriu cesty betlehemského svetla k nám na Slovensku. A teraz poprosím pána primátora, aby prineseným betlehemským svetlom zapálil 4. adventnú sviecu. Ďakujem všetkým prítomným, že ste s nami strávili toto nedeľné popoludne. Želám vám aj v mene Kultúrneho strediska mesta Piešťany šťastné, pohodové Vianoce, plné pokoja a lásky v kruhu najbližších a všetko dobré do nového roku.